Chcel som vás privítať na prezentácii kešovania frontendu. Možno ten názov je troška taký zavádzajúci, lebo on to nebude až tak o tom frontende, ako skôr o performancii a o tom kešovaní. Aby som sa predstavil, som Karol Kasáš. Pracujem ako Drupal developer / software engineer. Už viac ako 5 rokov, vlastne každodenne pracujem s Drupalom. A momentálne robím pre firmu Invika. Sa zaoberieme vlastne konzultingom, web developmentom, supportom a tiež máme tréningové programy pre Drupalistov a aj pre Symfony, aj pre rozdielne PHP-čkové projekty. Takže začneme vlastne, o čom bude táto prezentácia. Čo si myslíte, že prečo je dôležité nejaká optimalizácia našich webov alebo nejakých našich produktov? Nejaké nápady? Úplne jednoducho by sa to dalo vystihnúť asi týmto obrázkom, ktorý poznáme všetci. To je 503-kový error, ktorý dostaneme vtedy, keď náš server proste nestíha a nedokáže odhospodarovať requesty. A vzniká tento error práve vtedy, keď náš server je preťažený alebo máme určité potiaže, nejaké, dajme tomu, PHP-čké workery nám dojdú. A tento error väčšinou spôsobí podobné reakcie pre našich používateľov, že určite nechceme. Bude stránka veľmi pomalá a používateľia fakt už sú z toho zúfali, alebo stránka vôbec nejde. Také najväčšie alebo najzávažnejšie faktory, ktoré ovplyvňujú tú záťaž vlastne na server. Čo myslíte, čo môžu byť tieto faktory, ktoré ovplyvňujú záťaž? Nejaké nápady? Áno, veľa používateľov môže byť jeden z nich. Ešte niečo, čo by vás napadlo? Kedy vaše stránke zvykli byť pomalé? Moc obrázku, takže by sa dal povedať, obsahuje tam vlastne viacej. A ešte po prípade by dám ešte jeden. Takže ak sme povedali, tým najzávažnejším faktorom, ktorým sa určite všetci a stretneme, je množstvo používateľov. Určite je rozdielen záťaž na server, keď máme tých používateľov 3 za týždeň, alebo keď máme 5 miliónov za týždeň. Ten server potrebuje zvládať oveľa úplne nejaké iné loady a potrebuje sa vedieť vysporiadať s tými paralelnými requestami, že naozaj ten používateľov je tam viac ako tých, dajme tomu, keď mám nastavený PHP-čkové workery, že máme ich tam 20 kusov, tak ten server to bude musieť zvládnuť aj s tými 20 kusmi, keď tam bude tých používateľov, dajme tomu 5 miliónov. Toto je taký krajný prípad, čo určite nechceme, ale mali by sme podľa mňa vedieť optimalizovať stránky úplne do takýchto krajných prípadov a mali by vedieť fungovať aj v takýchto krajných prípadoch. Aj keby tá stránka mala byť troška pomalšia, ale nikdy by sme nemali naozaj dostávať ten 503-kový error. To je asi najhoršie, čo používateľ môže úplne rozčúliť, keď vidí, že proste tá stránka sa nenaloaduje, tam error, ako náhle to vidí. A tým si vlastne on si pomyslí, že dobre, tá stránka nefunguje, idem na druhú. Keď prevádzkujeme e-shop alebo niečo podobné, tak to je veľký problém. Keď to je nejaká informatívna stránka, kde sa ten použiteľ môže vrátiť neskôr, tak je to viac v poriadku, ale určite pri takých e-shopoch, e-commerce riešeniach alebo podobne, tam určite nechceme stratiť toho zákazníka tým, že dostane tú 503. Ďalej, ako sme povedali, tú väčšiu záťaž na server vytvára množstvo obsahu. Neviem, či máte skúsenosti, asi koľko vod by som povedal, alebo nejakého kontentu zvládne Drupal. Tak MySQL databáza štandardnom na nejakom nastavení, defaultnom na lokálnom počítači. Nejaké skúsenosti? Milión beží to. Ja som si robil, písal som si taký tool jednoduchý, ktorý mi zaznamenával cez REST API do Drupalu logy zo serveru, lebo sme nemali žiadny systém, čo by nám proste potreboval som uložiť logy na veľkú e-commerce platformu za týždeň alebo 2 týždne. Tak som si napísal jednoduchý tool, čo mi vlastne odchytávalo tie logy a logovalo to do Drupalu. Mal som tam content type na tento log a mal, myslím, že okolo 10 až 15 fieldov a boli to jednoduché text fieldy, krátke text fieldy alebo textária, takže dlhšie text fieldy. A niekde pri 5 miliónov mi prestalo loadovať homepage, ktorá bola defaultná nodová.
vlastne dostával som timeout, aj keď som ho čo robil, zvyšoval som mu pamäť, zvyšoval som mu, že ono to už proste zomrelo pri tých 5 miliónoch záznamov. Okolo toho milióna to fungovalo, celkom fajn, ale už bolo cítiť, že vlastne tá nodová page že je pomalšia, takže tam vidie, že tá základná nodová page napríklad v Drupale není bohviako optimalizovaná. A ďalší veľký faktor, ktorý určite nám ovplyvňuje tú záťaž na server, tá funkcionalita, ktorú musí vykonať server pri každom jednom page loade. Takže čo potrebujeme vykonať, aby sa tá stránka vyrenderovala a poslala tomu koncovému používateľu. Takže určite chceme znížiť to množstvo tej vykonávanej funkcionality na frontende. Ono to väčšinou je ideálne mať určitým spôsobom oddelený ten frontend a backend, ale ten backend väčšinou zvládne viacej a ten frontend naozaj musí byť rýchlejší a musí byť optimalizovaný. A presne o tom si dneska povieme, akým spôsobom by sa dalo optimalizovať ten frontend, aby bol proste oveľa rýchlejší ako práca s backendom, neviem tomu. Takže nejaké základné veci, ako optimalizovať, určite vlastne pri PHPčkovom stacku, ako je Drupal, čo využíva, tak máme také úplne najzákladnejšie veci, čo vieme spraviť, je optimalizovať samotný kód, PHP kód. So samotným Drupalom asi veľa nepohneme, ten kód je proste taký, ako je. Sedmičke, celkom dobrý by som povedal, tam ozaj to, ten Drupal vie, že aj rýchlo osmičke, to je kúsok horšie, ale však poriešime časom určite. Takže tá najzákladnejšia vec, čo vieme spraviť, je určite optimalizovať náš custom code, alebo náš vlastne, čo sme my pridali. V prípade si rozmyslieť, ktorý contrib modul chceme použiť, ktorý nie, ktorý je hakovejší na toto. A vybrať ozaj iba tie moduly, ktoré potrebujeme, tie, ktoré nepotrebujeme, alebo existuje jednoduchší contrib modul, čo robí to isté, tak použiť radšej ten jednoduchší ako nejaký zložitejší, čo síce má super funkcionality, ale to v našom prípade využijeme len nejakú maličkosť z neho, ale už beha ďalších 15 hookov, ktoré nám spomalujú page load. Takže samotná optimalizácia PHP kódu je taká úplne základ. Prejdem si svoj kód, základné veci, počekujem naozaj, či tam nerobím nejaké blbosti, nejaké zbytočné prechádzania cez elementy, ktoré nepotrebujem, či nevolám zbytočne nejaké hooky, ktoré niečo robia a vlastne ani ničím nejako nezmenia ten výstup. Ďalšia vec, ktorú môžeme optimalizovať, je databáza. Optimalizácia tejto samotnej databázy, tam zase samotný server s tým veľa nespravíme. Po prípade môžeme poveriť našho sysadmina, nech nám troška zoptimalizuje nastavenia, ale čo vieme optimalizovať, je určite queries na databázu. Mali sme, neviem, či si to môže takto na vás povedať, sme robili pre HN Online vlastne optimalizáciu a tam bol taký problém, že ono to spustili niekedy v noci a zrazu to celé padlo. Boli tam na front page a na niektorých pageach tam boli proste queries, ktoré trvali 10 sekúnd. A to je aj v produkčnom serveri, proste v produkčnom environmente query, ktorá trvá 10 sekúnd, to nemôže byť. To v žiadnom prípade nemôže prežiť nával tých naozaj tých miliónov používateľov. A čo sme spravili, úplne najzákladnejšia vec, čo bola, tak sme si prešli základné Drupalové viewy a pridali sme buď podmienku, ktorá vyhodila na začiatku najväčšie množstvo obsahu, ktoré sme nepotrebovali. Zobrazovali sme posledné artikle napríklad, tak sme dali sme podmienku že úplne na začiatku, najprv nám vyhoď artikle s dátumom, ktoré sú staršie ako rok. A ono tam vlastne mali, keď tam mali 10 miliónov nejakých záznamov, tak to vyfiltrovalo hneď na posledných 1000. A už tá databázová query už zbiehala iba na tých 1000 záznamoch, sorting sa robil iba na tých 1000 záznamoch a podobne. Takže určite sa pohrať už len vyklikávaním podmienok vo views, alebo v prípade stačí zmeniť poradie podmienok. Ďalšia vec, ktorú môžeme spraviť a ktorá určite odporúčam každému robiť, je nasadiť určité kešovanie týchto stránok. Základ je zapnúť Drupalové kešovanie, to není problém, ozaj pozapínať v settingoch iba základné kešovanie, nastaviť hodnoty max age, min age a podobne. Potom, čo môžeme nasadiť, a čo sa veľmi odporúča, je reverzná proxina, napríklad varnish alebo niečo podobné. To nám ozaj nám zníži vlastne väčšina tých requestov, keď to máme nejakú obsahovú stránku, sa nedostane ani na server.
Tým pádom musíme riešiť iba tie, ktoré sa dostanú. A to je, dajme tomu, keď si to dobre nastavíme a máme tam nejakú návštevnosť pravidelnú, tak 90% alebo 95% tých requestov sa vlastne zachytí ten varniš a on zvládne milióny requestov za sekundu. Takže on s tým nemá absolútne problém. Ten varniš je ozaj rýchly a ten statický content tam ozaj môže byť nakešovaný. A môže tá keška vypršať, dajme tomu, po 9 hodinách a tých 9 hodín tam nemáme ani pri jednom page loade, vlastne sa nedostane ten page load až na náš server, ktorý nepotrebujeme tým pádom až tak optimalizovať, alebo nemusí byť tak optimalizovaný. Na druhej strane, toto je veľmi, podľa mňa, taká zradná vec, človek sa na to strašne spolieha. Že proste tí užívateľe sa tam nedostanú na ten server, oni sa budú obslúžení z varnišu a však všetko bude v poriadku. Tých zopár, čo tam nemáme, tie nakešované, však to pôjde už nejako. Ja si myslím, že dobrá stránka by mala fungovať aj bez kešovania. Mala by byť schopná aspoň nejaké rozumné množstvo užívateľov obhospodáriť, aj keď vypneme tieto všetky kešovania. A tam sa dostávame vlastne tomu tej našej dnešnej téme, k tomu kešovanie frontendu. Čo môže spraviť preto, aby ten request, ktorý sa už dostane na náš server, bol obhospodárny čím skorej a nezaťažoval. Ono väčšinou, vo väčšine prípadov je ten bottleneck tá databáza. Proste na lokáli, keď si niečo kodíte, máte niečo veľmi zložité, väčšinou to zomre na tej databáze, že proste nedokážu tie paralelné requesty obhospodarovať, hlavne keď sú tam také 10 sekundové query a podobne. A tam nám presne pomôže toto kešovanie frontendu. Takže kešovanie frontendu, tá jedna najzákladnejšia myšlienka tohto celého je, že renderovanie určitého kontentu chceme vykonávať iba vtedy, keď sa ten content zmení. Takže chceme ho vykonať raz pri tej zmene, nie za každým, keď nejaká príde nejaká požiadavka na zobrazenie stránky. V podstate my nepotrebujeme za každým renderovať ten obsah, lebo ten obsah je nezmenený, takže si ho vieme nejakým spôsobom nakešovať a servovať už len to nakešované. Tým odstraníme záťaž na databázu, odstraníme záťaž na to PHPčko samotné, takže samotný ten Apache-ový stack nejaký, alebo Nginx-ový nebude tak zaťažený a môže naozaj vykonávať tie veci, napríklad ten Drupal core. A nebudeme pridávať zbytočné nejaký load tým, že budeme renderovať náš, budeme tam mať nejakú napríklad zložitú logiku pri rendovaní nody, ktorá bude vyrátavať, neviem čo, sharing count, alebo bude vyrátavať nejaký nápad, čo sa zvykne renderovať zložito. Nejaké komentáre napríklad, alebo nejaký related content k tej našej node. Takže odstránime vlastne renderovanie obsahu pri každom page loade. Tým odstránime vlastne load na tú databázu, lebo nebude, pri našom základnom page loade nebude vykonaný žiadny request do tejto databázy. A to vlastne dosiahneme takým spôsobom, že pridáme určitú novú technológiu, ktorá bude obhospodárovať túto cache. A väčšinou to máme tak spravené, že to je základný page load, ktorý je, dajme tomu, nodový detail, node view. Tak ten v Drupale by bolo veľmi ťažké nejakým spôsobom ohekovať, že aj ten nakešovať, alebo proste nejakým spôsobom handlovať toto, lebo on ten Drupal funguje samostatne tak, že ten node view je z jeho základ na nejaký display, ktorý proste on potrebuje spracovať, ten automaticky načíta tú nódu z databázy, ale všetko ostatné okolo, v sidebary máme podobný content, na spodku máme nejaký content, veľmi dobrý príklad je napríklad, čo sme aj robili reálne, mali sme e-shop, ktorý základný node view bol produkt určitý. A tento produkt, boli to napríklad mydielka, a tieto mydielka mali na node detaily zobrazené všetky ingrediencie, z ktorých boli tieto mydielka vytvorené. Takže mali sme mydlo, ktoré bol základný produkt a následne sme tam mali 30 ingrediencií, ktoré boli zobrazené na tej istej page. A štandardne my sme to spravili takým spôsobom, že by sme spravili Drupalový view, ktorý by buď zobrazoval, keby sme si vybrali node displayed mode,
tak by spravil to, že by si vyťahol IDčka z databázy a následne by renderoval každú jednu nodu zvlášť. Takže vyťahol by si zvlášť všetky jej fieldy a následne by ich zobrazoval a renderoval. Alebo po prípade by sme lepší spôsob je potom použiť vo viewové fieldy. Keď použijeme tie fieldy, tak sa naozaj spraví query iba na tie fieldy konkrétne a vyťahne sa ten obsah, ktorý potrebujeme. Žiadny overhead sa nevyťahuje. Ale ideálne, v našom prípade, vlastne nespravíme žiadny load na databázu, nespravíme žiadny request na databázu, lebo ten content máme už všetok nakešovaný, každá jedna tá ingrediencia máme nakešovaná, lebo ona nebola zmenená od minulého loadu. Takže si vieme vytiahnuť z tej kešky, tým pádom úplne odstraníme load na tú databázu a celú silu toho servera, celú výpočtovú silu vieme využiť na ten základný node view, ktorý nám zobrazí to midielko. Takže akú technológiu použiť na to vlastne, kde si uložíme tú cache, alebo akým spôsobom to vyriešiť. My používame ApaSolr. Je to, tak veľmi pekne to tam majú napísané po anglicky na stránke, to je taký môj preklad, je to populárna, ohromne rýchla, open source enterprise, vyhľadávacia platforma postavená na Apache Lucene. V podstate to je nejaký vyhľadávací engine, ktorý si dokáže ukladať key a nejakú value, sú nejaký array, proste hodnot k nemu. Existujú alternatívy, ktorý, napríklad ten Elasticsearch, on je veľmi podobný. Dokonca by som povedal, v niektorých prípadoch sa mi zdá lepšie, lebo je taký modernejší, on sa snaží si to poriešiť sám, všetky tie konfigurácie nie sú také zložité. Majú celkom dobré ešte aj vizuálne prostredie, kde si viete tie dáta sledovať, nemusíte to vyťahovať cez nejakú query, ale vám to viete zvizualizovať. Po prípade na toto sa zvykne používať aj NoSQL databáze, nejaké MongoDB alebo niečo podobné. Ale prečo vlastne používame ten Apache Solr? Z našeho nejakého takého firemného rozhodnutia väčšina Drupalových stránok, alebo veľká majorita, ozaj, že väčšina, používa Acquia Cloud a ten má defaultne sebe Solr inštanciu. Takže to bolo jedno rozhodnutie a druhé rozhodnutie, vlastne nejaký druhý dôvod, prečo sme sa rozhodli pre tento Solr je, lebo Drupal má veľmi dobrú podporu na tento Solr. Existuje viacero modulov, existuje tento Apache Solr modul, ktorý odporúčam používať a potom existuje modul, ktorý implementuje do Search API Solr. On funguje tiež dobre, ale osobne by som používal tento. Je to prehľadnejšie a tie húky jednotlivé a podobne má tento lepšie spravený. Takže keď si to budete inštalovať alebo rozbehávať ten Apache Solr, tak nepomýliť si s tým druhým Solr modulom, ktorý sa volá, myslím, Search API Solr alebo niečo podobné. Nezachytil som nejakým spôsobom, jak sa rozbeháva Solr. Má niekto skúsenosti s týmto na Drupale? Nikto asi. Takže ono to je celé o tom, že si zapnete modul, potrebujete mať určite rozbehanú nejakú inštanciu Solr. To je naozaj mimo obsah alebo mimo rozsah tejto prednášky. A jednoducho si vlastne nastavíte iba URL-ku tej Solr inštancie. Ono si potrebujete aj nakonfigurovať tú Solr inštanciu. V tomto module Apache Solr je v rámci modulu, Drupal modulu je tá konfigurácia, ktorú si musíte nakopírovať do Solr samotného a nastaviť si nový core a podobne, ale na to je milión návodov, to si určite nájdete. Myslím, že je to aj v popise toho Drupalovského modulu, jak to spraviť. Takže vlastne čo je tá celá implementácia? Ono to je, vyzerá možno také zložité celé, že čo sa tam deje, ale je to veľmi jednoduché. Dá sa to čítať? Takže základ celého je jeden hook, ten Apache Solr index, document build a entity type. V našom prípade sme chceli zobrazovať tie ingrediencie, čo sú nody, tak entity type je noda. Tento hook je zavolaný pri každej zmene kontentu, pridaní kontentu, odstranení kontentu. Čo vlastne robí? On vám umožní zmeniť obsah toho dokumentu, ktorý sa vlastne indexuje do toho Solr pre váš obsah v Drupale. Takže to je to určite nejaká interpretácia tej nody v Drupale v tom Solr. Takže celý ten kód, čo robí,
máme zadefinované view mody, takže display mody v Drupale. V content type si viete pridať custom display mod buď cez kód, to je hook entity info, alebo si viete, existuje na to modul entity, ako sa volá, niečo z entity, display mod alebo niečo podobné. Viete si pridať vlastné display mody, štandardne máte teaser, full a search page, search result myslím. Takto si viete pridať ďalšie a pre tieto display mody vlastne celé, čo to robí, prejde tie 3 display mody, vyrenderuje si, tam vidíte node view pre tú entitu, pre ten konkrétny display mod, pre ktorý chceme, vyrenderuje si ten obsah s tým, že napríklad vypneme kontextuálne linky v tom kroku hide links a vyrenderujeme si len jednoducho ten display mod. Takže čo si ukladáme do toho indexu je vyrendované HTML-ko so všetkým všudy. Tu celá tá logika nám zbehne vlastne pri tej renderácii. Tu je tá záťaž na ten server, takže keď editor zmení nejakú nodu, tak on to bude mať kúsok pomalšie, lebo sa bude renderovať tá noda pri tom, jak ju zmenil, ale v podstate editor, keď mu to bude renderovať nie, alebo vlastne node save bude trvať nie 400 milisekúnd, ale 500 milisekúnd, mu to bude jedno. A tých editorov nebudeme mať 5 miliónov, ale budeme mať možno 10. Takže tá záťaž na ten server je tuto v tomto bode eliminovaná, raz to zbehne a už nám to nikdy nezbeha na zobrazovanie obsahu. Takže celé si to pridáme, my zvykneme používať predponu SS, to znamená, že dlhý string a meno viewed modu a celé si to uložíme pre ten dokument do SOR. Dal sa pochopiť vlastne, čo sa tu deje. V podstate, čo tu spravíme, naozaj iba vyrenderujeme si to, tú nodu, cez kód. Toto isté robí Drupal pri zobrazení NodeView. Prídete na nodu a ono si spraví túto renderáciu, zbehne tú všetku logiku, zoberie si templatey a vyrenderuje to pomocou template a ten vlastne ten render príkaz vráti už iba HTML-ko tej nody. A teraz to potrebujeme zobraziť. Máme dve možnosti. Buď si to zobrazíme ako custom query, ten SOR, alebo ten Lucene vlastne podporuje nejakým spôsobom má implementovanú vlastný query language. Je to niečo podobné ako SQL-ko, alebo čomu by sme to pripomenuli. Asi je to najbližšie SQL-ku. A buď si napíšeme vlastnú query. Ono to možno vyzerá ako na prvý pohľad také zložitejšie, ale tá query je naozaj jednoduchá. Prvý krok, len si to pomenujeme, čo vlastne chceme zobraziť. Company search, takže tu nám to bude zobrazovať nejaké firmy, alebo no, firmy, nazvime to firmy v slovensky. Potom si zadefinujeme sorting, chceme istiky sa automaticky indexuje do SORu, robí to ten napacový modul a znamená to, či máme zaškrtnutú alebo nemáme zaškrtnutú možnosť v node, keď sa publishuje, či je publishnutá, či je istik, znamená, či je hore uprednostňovaná na node listingu. A ešte tam, myslím, existuje, že či sa má zobraziť na homepage. Tak my sme vlastne použili tú defaultnú funkcionalitu Drupalu, to istiky, takže tie, ktoré majú zaškrtnuté istiky, budú zaradené prvé v zozname. A následne máme sort label. Tam určite treba dávať pozor na to, že v tomto soru vlastne nie všetko je index, všetko je sortovateľné. Väčšina fieldov v Drupale sa ukladá spôsobom array 0, to znamená, že prvý element, language code a hodnota. Takže všetky fieldy, ktoré sú naindexované v Drupale, sú uložené takýmto spôsobom a tie nevie sortovať, ale potom máme špeciálne fieldy, alebo si vieme vytvoriť, my pridať tým takýmto istým spôsobom si vieme pridať napríklad field, ktorý nám bude hovoriť, že by sme chceli, že auta, ktoré možno kúpiť v najviac rozdielných farbách. Takže máme uložený field v content type auto a budú tam hodnoty, že zelená, modrá, žltá. Takže budem mať ten klasický drupalovský array 0, 1, 2, 3, language code a neviem čo. A my si potrebujeme vytvoriť field, podľa ktorého budeme sortovať.
Ďalej si zase spravíme, dáme si nejaký count nad týmto fieldom, vyjde nám, že 3 hodnoty tam máme. Zase si pridáme field, ktorý nám bude držať túto hodnotu 3, následne podľa toho vieme sortovať. To je jedna taká možnosť, čo nás môže nachytať, že naozaj nedá sa sortovať na všetkým. Ja som tiež strávil nejaký čas nad tým, kým som zistil, že label sa nedá sortovať. Existuje takýto key, že sort label, ktoré je to isté, len je sortovateľný. Takže môžeme si nastaviť možnosti sortovania. Ďalej, nejakým spôsobom si môžeme filtrovať. Takisto ako v MySQL-ku vieme posielať nejaké queries. Tam vidíme key v parametroch FQ. Bundle nám hovorí o tom, aký to je content type. V tomto prípade company, môže byť page, article. A ďalšie možnosti, čo tam vidíme, tam si vlastne nastavíme náš naindexovaný field z Drupalu, ona automaticky pridá. Pardon. Ona nám automaticky vlastne naindexuje všetky fieldy, ktoré sú pridané. Každý field má nejaký typ, solver ho potrebuje vedieť, aby to vedelo správne indexovať, vyhľadávať podľa toho. To znamená, že každý typ má inú predponu. Takže tú query si poskladáme takýmto spôsobom. Content type a potom EM field location a nejaká hodnota. Hej, to je lokácie, to je nejaké číslo. EM field industry a takisto hodnota toho čísla. Počet riadkov. To je taká zaujímavosť. Neexistuje také, že rows, keď dáme, že nula, že nekonečno všetky riadky, tak také nefunguje server. Všade sú dokumentácie napísané, máme tam proste čupnúť najväčšie číslo, ktoré určite neprekročíme. Takže je tam milión. Spellcheck, to zase sa používa pri vyhľadávaní, či nám má sledovať, či sme dobre zadali, dajme tomu to company a podobne. Toto neužívame, lebo to zobrazujeme všetky len company a vieme, ktoré chceme. Následne máme tieto veci, že apacore get sort, to je administrácia na to v tom module, to si vyklikáme. A následne tá query sa zbehne takýmto príkazom apacore search run, našupeme mu tam všetky tie parametre a ono nám to už vráti nejaké výsledky, podobne ako MySQL-ko. Je to klasický array zase Drupalový nejaký, v ktorom sú uložené tie výsledky v array a každý ten array vlastne má v sebe ďalšie array, pod array klasicky s menami fieldov, ktoré chceme zobraziť. A tu môžete vidieť, že vlastne v tomto prípade prechádzame všetky tie rezulty a vraciame vyrenderované HTML-ko z fieldu SSView Mode Search Result. Takže si vrátime to, čo sme naindexovali. Tu si to vyťahneme a vrátime si to a vieme si to zobraziť do Drupalového bloku, vieme si to zobraziť v template nejakej, si to pre procesy poslať ako premennú. A tu v tomto momente už vlastne máme vyrenderované HTML-ko na renderovaní stránky. Takže nezbieha nám žiadny render, nezbieha nám nič, iba spravíme query do SORM, ktoré je ešte oveľa rýchlejšie ako MySQL-ko napríklad. Tu rozložíme tú záťaž toho databázeho servera, rozložíme to vlastne na tú solo inštanciu, ktorá zvládne viac. Ďalší spôsob, jak to môžeme zobrazovať, keď nechceme si písať tieto custom query, tak Apache module nám umožňuje pridať search page alebo searchové bloky. Jednoducho zase to na to existuje administrácia, prídete tam, vyklikáte si meno tej page, URL-ku, na ktorej má byť dostupná a argumenty, ktoré vie brať za ďalším lomítkom, vie brať nejaké argumenty, ktoré sa posielajú vlastne do tej query. A následne, čo potrebujeme spraviť, máme templatey. Sú to také metúce tie názvy, jediný rozdiel v týchto templatech je to S-ko, search results alebo search result. Search result je nejaký wrapper na všetky resulty. Potrebujeme povedať, že aký server Apache, to je tam tá administrácia na to, a potom meno tej search page, v tomto prípade Infocus. Takže máme search results templateu, ktorá vyťahne
pozrie sa teda, či tam nie sú nejaké search resulty. Keď sú, tak prejde cez všetky. Nie, tu len vytvorí wrapper na OL-kový wrapper na tie jednotlivé search resulty a potom následne sa renderuje search result, sa volá táto templatea, search result, a zase to isté. A tu si zase vyprintujeme iba ten náš field, ktorý sme si naindexovali v tom prvom kroku. Štandardne, keď používame solo search, napríklad na search page, nevieme si vyberať display mode, ktorý chceme zobraziť na tej search page. Takýmto spôsobom si vieme vlastne spraviť to, že si spravíme custom display mode, nastavíme ho a použije templateu, ktorú máme spravenú pre ten display mode a zmeníme si to. Existuje modul, ktorý sa to volá Aperture Display Mode, myslím, ale ten robí takú halus, že si vyťahne IDčko zo server a následne node views beháva na renderovaní, takže zase pre tých 10 node, ktoré, alebo 15, ktoré zobrazujeme na jednej page, spraví node view, takže zase spraví databázové requesty pre tých 15, takže to je zase nezmysel, lebo no to spraví ešte väčší load, ako keby sme zobrazili ten defaultný display mode a nejako proste prispôsobili tak, ako chceme. Ale v tomto prípade, keď si to naindexujeme zvlášť náš display mode, tak si ho vieme tej template vlastne vypísať a zase nemáme tú dodatočnú záťaž na ten Drupal alebo na tú databázu, ale používame vlastne vyrenderovaný obsah toho solu. Využitie. Kde to teda sa dá využiť? Jak som hovoril, väčšinou to využívame nejaké zoznamové stránky, nejaké listingy. Teraz naposledy sme robili stránku virgin.com a tam celé to je vlastne o nejakých, je to nejaký blog a celé to je na nejakých zoznamoch artiklov a je tam tých artiklových nejakých zoznamov nejakých 15 a je tam strašná vlastne návštevnosť, viac miliónov užívateľov za týždeň. Takže ako ono väčšinou v tých prípadoch som hovoril, tá varnišová cache to zachytí. Ale napríklad, keď príde Google robot alebo niečo podobné a prechádza staré artikle alebo prechádza staré tie searchové page, ktoré už ľudia veľmi nevyhľadávajú alebo dostanú sa na to možno naozaj len cez ten Google, tak zrazu vám vybehne záťaž na servery a neviete prečo. Je to práve preto, že to prechádza nejaký robot, ktorý preklikáva tie jednotlivé page a vytvára nejakú takú artificial záťaž, ktorú bežný užívateľ nespôsobí. A zrazu tam nastane tá situácia, ktorú som spomínal, že spoliehal som sa na ten varniš, však všetko je za varnišom, to musí byť nakešované a zrazu to spravilo load na tisícky page, ktoré neboli nakešované. Takže v tomto prípade je veľmi dobré mať niečo takéto ešte za tým, čo to zachytí tú záťaž a nepriniesie to na databázu a nedostaneme tú 503. Takže tie listingové page, ak som spomínal na tom midielkovom prípade, sú to nejaké buď odporučený obsah, alebo nejaký taký related obsah k tomu hlavnému node callu, ktorý voláme. Jak som spomínal, ten vlastný display mode na search page, ozaj takým spôsobom, aby to nerobilo ďalšiu záťaž na Drupalovú databázu, sa dá takýmto spôsobom implementovať. Alebo ešte čo je taká cool feature, ten nakešovaný obsah, vyrenderovaný, vieme zobraziť pomocou Aperture Multisearch modulu na druhej stránke. Takže máme dve Drupalové stránky, obidve sa pozerajú na jednu inštanciu serveru. Ten Aperture Multisearch modul spraví to, že každý content, ktorý sa indexuje do toho serveru, dostane svoj vlastný hash a ten hash je vlastne hash stránky, ktorá sa indexuje. Takže máme dve stránky, jedna má hash, že 0001, druhá má hash 002 a pomocou tohto modulu vieme z jednej solo inštancie zobrazovať ten istý content na viacerých stránkach. V našom prípade znova na Virginie môžem uviesť. Mali sme artikle v sekcii Unite, to je určitá sekcia na tej stránke a tieto artikle sme chceli zobraziť na stránke, bola druhá inštalácia Drupalu na neurčitej platforme, ktorá bola, bol to nejakým spôsobom e-shop na donationy, ale ten e-shop, alebo čo to bolo, nemalo ten obsah v sebe. Ten obsah, tie artikle, tie blogy boli na tej hlavnej stránke. Ale v searchi, keď si človek chcel vyhľadať nejaký obsah, tak bol schopný vidieť vlastne z tej hlavnej stránky
artikle, teda v tej Unitovej stránke vedel, bol schopný vyhľadať tie Unitové artikle na hlavnej stránke. Čo to dalo pokopiť? Takže viete si zobrazovať obsah z druhej stránky. Ako každá nejaká takáto technológia alebo niečo, čo implementujeme, má väčšinou nejaké ťažkosti. Najviac ťažkosti pri tomto spôsobe kešovania spôsobuje to, že máme aj tie ostatné druhy kešovania, ktoré určite chceme mať zapnuté, ale vie to vytvárať nejaké ťažkosti, hneď si povieme viac o nich. Potom také nešťastné batch API, ktoré máme v Drupale, zase to vytvára ťažkosti, ale najčastejšie, čo je problém tohto riešenia, je netrpezlivosť zákazníkov. Content, ktorý sa indexuje do serveru, sa pošle, a ono to takú minútku, dve trvá, kým sa to spracuje. Takže príde zákazník, zmení si niečo a už píše proste mail, zmenil som to a nevidím to na tom listingu, stále tam je ten starý title. Takže väčšinou to treba upozorniť zákazníka, naozaj používame server, je to kešované, ono to chvíľu trvá, kým sa to zobrazí. Problémy toho viacvrstvového kešovania spočívajú presne v tomto, že indexácia trvá určitý čas. Takže zmením obsah a očakával by som, že sa mi zmaže keška pre nejaký listing, v ktorom je tento obsah zobrazený. Ono sa to aj stane, Drupal keš sa zmaže v tom momente, keď som ja vlastne spravil tú zmenu. Ale tá zmena není naindexovaná, tá sa naindexuje už o 2 minúty. Takže keška sa nám zmazala predtým, ako vidíme tú zmenu. Reverzné proxy, zase nejaký varniš, ono to má nakešované, zmaže sa varniš, ale ten obsah ešte stále nebol zmenený v SEO. Takže ono sa to naindexuje až potom, keď boli zmazané kešky. Taký problém, čo by som bol veľmi rád, keby sa nám nejakým spôsobom podarilo vyriešiť, je, že SEO nevie dať určitým spôsobom povedať tomu Drupalu, aha, už som to nakešoval, zmaž si pre tento content tie keše, ktoré potrebuješ. Možno tam existuje nejaký spôsob, zatiaľ sme ho nenašli, tak určite, keď niekto bude chcieť implementovať túto vec a podarí sa mu to zistiť, tak mi dajte vedieť. Momentálne sme to poriešili takým spôsobom, že máme dva krony. Jeden, ktorý volá to indexovanie a jeden, ktorý potom, čo tam robíme, pre každú page, ktorú chceme zmazať, to je ten listing alebo nejaká related page, na ktorom sa ten obsah zobrazuje, chceme mu zmazať cache. Takže si ho uložíme do nejakej databázovej tabulky jednoduchej a po určitom časovom intervale, keď vieme, že určite to už bude naindexované, indexácia trvá 2 minúty, takže každých 10 minút zbieháme to vymazanie, po 10 minút potom, ak sa zmenil ten obsah, zbehneme vlastne znova tie mazanie kešiek, takže už sa nám zmažú kešky nielen vtedy, keď sa to zmení, ale aj 10 minút na to, ak sa to zmenilo. Takže sme si istí, že už to je naindexované a zmažeme kešky ešte raz. Je to pekné síce riešenie, ale funguje to. Ale určite ideálnejšie by bolo nejakým spôsobom dostať nejaký callback z toho server späť do Drupalu, že aha, tu máš, tieto kontenty som už naindexoval, zmaž si kešky pre ne. Ďalšia vec, čo nás tak prekvapila určitým spôsobom, neviem, či poznáte túto issue, že Batch API nepoužíva témy. Ono zoberie vlastne, myslím, že Bartik, defaultnú tému a všetky templatey, ktoré máte v tej vlastnej téme, ktorú používate, ignoruje. Takže keď prídete do indexácie, znova, existuje administrácia pre ten modul, kde vidíte, koľko kontentu bolo naindexovaného, koľko kontentu je zaradených, že bude indexovaný, koľko kontentu bolo poslané už do serveru a čakáte, kým sa naindexuje. Ale keď si spustíte indexáciu pomocou tlačítka tej administrácii, spustí sa Batch API a naindexuje vám to bez template. Ignoruje tú vašu zvolenú tému, naindexuje to Bartiku. Bartik nepozná vaše custom display mody, ktoré ste pridali. Tie templatey máte vytvorené vlastnej téme a zrazu to máte celé rozbité, neviete prečo. Riešenie je také, že vlastne ten content chcete indexovať pomocou cronu alebo nejakého, vlastne najjednoduchšie asi to, spustíte cron, ktorý spustí draž, server index a v tom prípade sa nespúšťa batch API, ale spúšťa to ten samotný modulový príkaz a tento naindexuje s vašou templateou. Ďakujem za pozornosť.